Niektorí motoristi, verme, že v dobrej viere, si chcú svoju bezpečnosť poistiť aj kamerou do auta. Istia sa pred prípadným vinníkom dopravnej nehody, ale aj pred vystupovaním dopravného policajta. A tak sme sa pýtali. Musí dodržať všetky podmienky, ktoré sú v zákone o cestnej premávke. To znamená, nemôže mať na čelnom skle žiadne nejaké také predmety, ktoré by mu bránili vo výhľade. Pokiaľ splní tieto podmienky, žiadny iný zákon mu to nezakazuje. A mohol by využiť tento záznam z tejto malej kamery aj ako dôkazový materiál? Pre svoju potrebu určite, zdôrazňujem pre svoju potrebu, pretože treba mať na pamäti zákon o ochrane osobných údajov. Pokiaľ by som ja nezodpovedne využíval takýto záznam a mohol by som diskreditovať nejaké iné osoby, tak sa vystavujem riziku, že môže byť postihnutý. Či už za správny delikt, alebo za aj trestný čin. Áno, môže to využiť aj ako dôkaz napríklad pri dopravnej nehode, pretože v rámci objasňovania dopravnej nehody strana, či už vinná alebo poškodená, má právo predkladať akýkoľvek dôkaz, čiže aj kamerový záznam, fotografie, zápisky, rôzne iné dôkazy, ktoré náležite objasnia danú vec.